Forza Horizon 5 som ich ťahla, tak ju môžeme natočiť na takých 10 minút a môžeme ísť rovno na to. Škády diahli. Lebo ja hrám na plejku. Okej. Nehod. Dobre. Ľudia, poďme. Kúkajte. Ďalšie moje. Toto je Forza, nie Roblox. Takže toto je lepšie. Poďme. To sa tomu dačo aj stane, keď narazím. Ja nejdem byť na festivale, idem jazdiť. Čos. Pravehnem ťa asi pomaly. Aj teba. Všetkých. OK ľudia, už ideme. Troška som si to postopol. A ide to riadne dobre. Poď. Wow. To je strašne dobré. Ja rozhodne si túto hru stiahnete alebo deti, ak vám to dovolia rodičia. Ja som dal rodičom peníze a oni mi to kúpili. Lebo je to také super. A som dal navyše, 10 eur navyše. Teraz som si kúpil taliansky pack a teraz s tým hrám a je to strašne bomba. A je to aj dobrý zvuk. Ja toto ešte až tak neviem, ja to hrám od včera. Takže tak. Fabrika, nejdem len doproti. No. Poďme. Hej. To som nečakal. Tak to troška spomalíme, ako... Máš meste ľudia, ako vidíte. Poďme. Toto auto ide fakt bomby. Máme ešte jedno. To môžeme
ukázať na ďalšie video. Fú, to bol riadny ufo ľudia. Tak to predbehnem. Ej, neviem prečo letím s stovkou v meste. Ale už mimo asi. Už sa mi troška. Pozrieme sa na moje auto. Nie je všetko rozbité. Sem. Ty kokos. To je strapná sranda. Poď. Toto je také sranda. A cestu. Ktorú som skúšal. Neviem sa tam vždy úplne naplno dostať. To už som bol včera aj s mojím kamošom. Nie, neboli, teda sa mi len zdalo. Ja mám na sluchatkách, teda nepočúvate nič. Ale je to sranda, môžete si to stiahnuť a budete mať bombu. Si sa to musíte na to čakať asi jeden deň, ale je to na to dobré. Ej. Mašinka. Čú. To bol hráč. MPSčko. Hráč. Poďme, predbehneme ho. Poďme, bomby. Ej. Jak som ho odraziť. Dobre, bulldozer som. Moje predbehne som nevravel. Ľudia, ešte som chcel možno dačo vyskúšať. Ešte aj to. Ale jazdiť potom, to je ako fakt super. Kúkajte. Wow. To je fakt sranda. Vy tak ako keby levitujete. Vieme, neste na zemi reálne. Kúkaj. Idem potom 240 normálne. A ešte úplne lietam. Teraz som sa zastavil o strom. A viete, aká je to sranda? Kúkaj, teraz to obídem a idem bomby úplne. Yes, a tam mám nový bodík na kolečku. Ej. Oh. Wow. Ty kokos, to bomba. Toto fakt milujem. Aj s kamošom sme to včera tak robili. Že sme sa riadne takto išli. To bola strašná sranda. To sranda. Bomby.
sluchatkách. Potom dám vyskúšať zvuk, že či sa vám páči. Ak sa vám bude páčiť, dajte like a odber a do komentu napíšte, že sa mi páči ten zvuk. Ale to je bomba, reálne. Wow, idem do búrky, poďme. Už som tam. Už som tam v tej búrke. Ty kokos. Fúha, to tu fučí. Na ten skok, ak urobím. Nie. Chcela byť tajnšia hora. Ale všetko toto vyjadíme. Všetko pôjde preč z tejto Sahary, čo to je. Ale vlastne my sme v Mexiku, ako to... No, teraz podľa mňa vyskočím. Vyskoč. Tak nič. Tak nič. Poď. Poď. No. Yeah. Yes. A v mene dosahuj. Ej, ty kokos. Ak vyskočím. Ja som čakala, že ma to úplne zastaví. A ja to budem kaput. Tak nič. Vrátilo ma to na cestu. Mám donešené sklá. OK. Ja si dáš kúpiť toto. OK. Rozliče. Ešte jedno. Toto je 5. 10. OK, poďme. Chcem ísť na začiatok festivalu. Máme ešte tú bombu, ako ide. To čisté už. Ukážem vám, ako turuje ešte. Sem si idem. Tak tam nadídem. OK. Počúvajte, mám to na sluchatkách. Budem na to riadne hrať asi. Čakaj. Nie. Ste to nevideli, čo tam dávam. Už to vidíte. Tak, poďme. 3, 4, 3. Dobrý zvuk. OK, ľudia. To je všetko v tejto video. A tak čau.